Partneri relácie Molpír, TomTom, Almoral, TPD internetový obchod. Autosalón vám prináša povinné zmluvné poistenie od Unión poisťovne. www.union.sk. Autosalón a vyladené garážové brány vám prináša Lomax. Autosalón vám prinášajú prémiové oleje MOL Dynamic od spoločnosti Slovnaft. Vitajte v autosalóne. Začíname turistickým špeciálom. Venujeme sa aj ekologickému projektu. A jazdili sme s druhou generáciou Kia Sorento. Kto by povedal, že z obyčajnej dodávky sa dá spraviť atraktívne auto? Ale tu máme príklad. Volkswagen Caddy v cukríkovej farbe, doteraz prináležiacej iba Scirocco a s rozličnými doplnkami. Za takýmto autom sa určite otočí každý. Označenie Cross majú viaceré modely Volkswagenu. Majú na sebe plasty a tvária sa náramne turisticky. Tento model však do terénu aj môže ísť, pretože má pohon 4x4 cez spojku Haldex. Caddy je spoľahlivým nosičom a pomocníkom už od roku 1982. Pravda, za 3 desaťročia prešiel mnohými zmenami a odvodzovali ho od viacerých modelov koncernu. Táto verzia, fungujúca už jednu dekádu a príbuzná s Turanom, je asi najužitočnejšia. O 3,5 cm väčšia svetlá výška robí z Cross Caddy spoľahlivého partnera na výletoch do prírody. Dvojkrídlové zadné dvere sú za mierny príplatok, ale po ich otvorení sa vám naskytne pohľad do obrovského priestoru. Turistickú výbavu a bicykle sem naložíte bez problémov. Ľahšie predmety udrží aj pevná priečka, zakrývajúca batožinový priestor. No a v takejto konfigurácii sedadiel sa turistická verzia Caddy mení na horskú dodávku. Výraznú farbu posunuli dizajnéri aj do interiéru. Je to tu skutočne zábavné a pekné. Inak je to typický Volkswagen. Všetko funguje a všetko je tam, kde má byť. V tomto druhu automobilu človek nepotrebuje mäkké plasty a dizajnové úlety. Tu má hlavne všetko a dlho fungovať. V kabíne je obrovské množstvo odkladacích priestorov, ktoré sa pri ceste na výlet určite zídu. Ďalšia výhoda tejto karosérie je v tom, že je z nej dobrý výhľad. Veselé poťahy sedadiel sú z hrubej textílie, takže by mali zniesť aj menej šetrné zaobchádzanie. Posuvné bočné dvere sú na oboch stranách karosérie. Vzadu je dosť miesta pre troch aj na dlhšie vzdialenosti. Ale bočné okienko celé neotvoríte. Mimochodom, Caddy má rodný list vystavený v poľskej Poznani v bývalej továrni Tarpan. Tam vyrábajú aj transportéry Volkswagen. Turbodízlový dvojliter je stálicou medzi agregátmi z portfólia značky VW. Sila 140 koní a úctyhodný maximálny krútiaci moment sú markantným zjavom, vďaka ktorému sa Cross Caddy nebojí prekážok. Dvojspojková prevodovka DSG je v tomto prípade tiež spoľahlivou spoločníčkou, maximálne využívajúcou prednosti pohonného agregátu. Či už počas rýchlych presunov po diaľnici alebo pri posúvaní sa prírodou, pracuje primerane prostrediu, reaguje rýchlo na plynový pedál a dávkuje tú najoptimálnejšiu silu motora. Medzinápravová spojka Haldex má výhodu v tom, že okamžite zareaguje na zmenu trakcie a dokáže poslať primeranú dávku krútiaceho momentu na zadnú nápravu. Ale o tom sa človek presvedčí až vtedy, keď sa radikálne zmenia adhézne podmienky.
Od začiatku roka do konca septembra predal Mercedes-Benz 1,195,156 osobných automobilov, čo je rekord najstaršej automobilky na svete. Takže továrenské linky idú naplno. Ale Mercedesáci sa vedia postarať aj o majiteľov starších modelov a ešte chránia prírodu. Mercedes má zaujímavý prístup k ochrane životného prostredia. V čom spočíva táto finta? Princíp spočíva v tom, že poškodený alebo opotrebený náhradný diel vieme od majiteľa vozidla vykúpiť za veľmi výhodných podmienok. To je jedna stránka veci. Druhá, že mu vieme zrepasovaný náhradný diel, ktorý bol odborne zrepasovaný priamo vo fabrickom závode, predať za výhodnejších podmienok. Prečo vykupujete poškodené diely? Zmysel je v tom, aby zákazník dostával len náhradné diely, ktoré sú v 100% stave, na ktoré vieme poskytnúť dvojročnú záruku. Takže ide aj o to, aby sa takéto nejaké poškodené diely nedostali do pokutných servisov? Jednoznačne. Mercedes nemá istotu v tom, že ako ten náhradný diel bol zrepasovaný. Pravda je tá, že aj naozaj zničené náhradné diely, ktoré do tohoto systému žiaľ kvôli poškodeniu spadnúť nemôžu, sú vykúpené Mercedesom. Vieme to špecifikovať, na ktoré diely sa vzťahuje? Jedná sa prakticky o všetky agregáty, o všetky elektronické diely. Suma sumárom sa jedná rádovo o 12,000 náhradných dielov pre všetky tri skupiny vozidiel, ktoré opravujeme alebo predávame, čiže pre osobné auta, dodávkové, ako aj nákladné vozidla. Takže aj elektronika sa repasuje? Dokonca aj elektronika sa dá vykúpiť. Sú vybrané riadiace jednotky, ktoré sú vykúpiteľné a samozrejme potom predateľné lacnejšie. Keď to tak môžete odhadnúť, aké staré vozidla do tohto spadajú? Nie je tam limit. Je to treba aj celý motor? Jedná sa hlavne teda o agregáty. Jedná sa o motory, prevodovky, dokonca spojky, kardanové hriadele, diferenciály. A ako to funguje v praxi? Treba sa vopred objednať? Ako viete ten diel dodať? Nerozlišujeme pri objednávaní majiteľa vozidla, či sa jedná o výmenný alebo nový náhradný diel. Systém funguje absolútne automaticky. Klient príde do našeho servisu, náhradný diel alebo agregát mu vymontujeme. A v cene repasovaného náhradného dielu, ktorý mu objednávame a dodávame, je už priamo zohľadnená cena jeho pôvodného dielu, ktorý mu vykupujeme. Takže nečaká sa dlhšie na takýto diel? Nečaká sa rozhodne dlhšie. Je to presne takisto, ako keby ste kupovali náhradný diel. Podľa rebríčka renomovanej americkej agentúry Interbrand je momentálne Mercedes-Benz 10. najhodnotnejšia spoločnosť na svete a ako prémiová automobilová značka nemá na svete konkurenciu aj vďaka ekologickým aktivitám. Automobilka Kia oslavuje na Slovensku 10. výročie a pri tejto príležitosti predstavila niekoľko špeciálnych modelov označených rímskou číslicou 10. Keď prišla kedysi prvá generácia Kia Sorento, bol to kus auta, ktorý sa pokojne dal prirovnať k tvrdému offroadu. A dokonca sa tak aj správal. Druhá generácia už bola jemnejšia. Je to skôr SUVčko, ale stále je to auto, s ktorým sa nemusíte báť ísť do ktoréhokoľvek prostredia. Zdalo by sa, že SUVčkom veľkých rozmerov mierí korejská automobilka najmä na americký trh, ale aj na našom kontinente si získala veľa priaznivcov. 5 pocit bezpečia v takomto modeli za to stojí. Tu sa hlási o slovo klasika. Dĺžka karosérie je takmer 4,80 m. Rázvor osy kolies 2,70 m. Z toho vyplýva veľký batožinový priestor. Ten má až 660 litrov. Pravda, v spodnej časti kufra môže mať uložené dve ďalšie sedadlá. Sú síce také pomocné, ale deti ich budú mať rady. Ak zvolíte 7-sedadlovú konfiguráciu, na batožinu miesto nezostane. Ale za normálnych okolností je batožinový priestor veľkolepý. Tu v interiéri je dosť miesta aj pre postavy rozmerov XXL. V tomto stupni výbavy vodičovi naozaj nič nechýba.
Honor tohto modelu zvyšujú aj niektoré mekčené plasty. Dominantným prístrojom v zornom poli vodiča je okrúhly rýchlomer. Súčasná jubilejná edícia má kožené sedadlá na všetky ročné obdobia, vetrané aj vyhrievané. Spracovanie interiéru oslovuje aj náročných európskych konzumentov. Variabilita zadných sedadiel si tiež zaslúži zmienku. Sú posuvné s naklápateľnými opradlami, takže nie je problém nájsť si vyhovujúcu polohu aj na dlhšej ceste. A v zadnom oddelení je na šírku dosť priestoru pre troch pasažierov. Pracovisko vodiča stále pôsobí moderne. 6-stupňový automat veľmi dobre spolupracuje so silným motorom. Nie je to síce pretekárska záležitosť, ale na jednoduchú, pohodovú jazdu je ako stvorený. Jazda s takýmto veľkým SUVčkom to by mala byť tak trochu chlapská záležitosť. A s týmto autom sa dá naozaj užiť si. Veď takmer 200 koní pod kapotou, veľké rozmery, to láka. Konštruktéri tejto edície Sorenta si dali záležať, aby vylepšili jeho jazdné vlastnosti. A tak ako mu ubrali z offroadového imidžu, pridali riešenia, vďaka ktorým je teraz tichšie, v kabíne bez výraznejších vibrácií. Viac sa teda kloní k definícii klasického SUV. Silný motor spriahnutý so 6-stupňovým automatom si plní svoju úlohu bez akýchkoľvek obmedzení. Svojimi parametrami absolútne vyhovuje požiadavkám na putovanie v rozmanitom prostredí. Primárne poháňa prednú nápravu, ale ak treba, až 50% sily dodá na zadnú. Ešte máme pre vás dobrú radu. Na Slovensku sme privítali nový Hyundai. A boli sme na tradičnom Castrol Cupe. Verili by ste, že na našich cestách je približne 150 tisíc automobilov bez povinného zmluvného poistenia? Ich majitelia by mali zvýšiť pozornosť. V prvom rade si treba uvedomiť, že mať poistené motorové vozidlo je zákonnou povinnosťou, čo je počiarknuté prípadnou sankciou za nesplnenie si tejto povinnosti. Každopádne ale treba myslieť na to, že z povinného zmluvného poistenia sú odškodňovaní ľudia, všetky škody, ktoré môžu vzniknúť aj u skúseného vodiča vo veľmi ťažko predvídateľných situáciách. A to je dôvod, akým spôsobom by sa mali pozerať aj na samotnú poistnú zmluvu, akým spôsobom si vyberať zmluvu a čo môžem, akú pomoc dostať aj za to, keď príde takéto nečakanej udalosti. Medzi takéto udalosti patrí napríklad aj nepojazdné motorové vozidlo, ktoré môže tvoriť prekážku na ceste. Môže to byť z dôvodu jednak či už samotnej havárie, jednak z vybitia batérie alebo defektu pneumatiky. A tu nastupuje asistenčná služba a každý motorista by si mal byť vedomý, kam zatelefonovať a či takúto prípadnú službu, takúto pomoc, či má bezplatne alebo len zorganizovane. Vo všeobecnosti asistencia je ponúkaná automaticky k základnému krytiu. Na Slovensku je minimálna výška krytia 5 miliónov za škody, ktoré sú spôsobené na zdraví a 1 milión, ktoré sú spôsobené na majetku. Dodatočné služby asistencia má každá poisťovňa rôzne. A tu by si mal klient naozaj zvážiť, v akých situáciách mu je tá asistencia poskytnutá. Platia tieto PZPčka a asistenčné služby aj za hranicami? To je veľmi tiež dôležité pre klienta, aby po spísaní poistnej zmluvy dostal do rúk potvrdenie o poistení bielu a zelenú kartu. Zelená karta slúži na to, aby sa ňou jednak preukázal v zahraničí, pretože v rámci zahraničia prípadné škody sú odškodňované príslušnou legislatívou danej krajiny. Motorista teda, ktorý spôsobí prípadne poistnú udalosť alebo škodu v zahraničí, naozaj z jeho poistenia uzatvoreného na Slovensku sú vyplatené náklady pre zahraničnú poškodenú osobu na jej zdravie alebo majetku.
No a zoberme si aj situáciu v zahraničí, že napríklad také Francúzsko má bezlimitné plnenie. Vôbec to nie je ohraničené maximálnou sumou krytia, takže akákoľvek výška škody, psychickej újmy, odškodnenia rodiny, trvalých následkov sú plnohodnotne kryté poistením uzavretým na Slovensku. Avšak dôležité je vždy sa preukázať zelenou kartou. S novým Hyundaiom i20 sme sa prvý raz stretli nedávno na parížskom autosalóne. A pred týždňom ho vo veľkom štýle privítali už aj u nás počas slávnostného večera v Bratislave. Odhalila ho originálnym spôsobom Miss Slovenskej republiky. Laura, vymenili by ste vašu i10 za takúto 20? Nevymenila by som. Som veľmi spokojná so svojím autičkom a síce je menší od tohto, ale nikdy ma nesklame pri ceste a už sme si na seba zvykli, takže len tak rýchlo sa nerozlúčime. Takže človek môže mať osobný vzťah k autu? Môže mať. Môžem to potvrdiť, ja som príklad. Tak čo sa vám dnes večer páči viac? I20 alebo Miss Slovensko? Já si myslím, že se mi líbí obě, protože jak Laura, která doufáme, že bude Miss World 2014, tak i naše hvězda I20, tak si myslím, že mají hodně společného právě, protože jsou to krásné ženy, krásná auta a tyhle ty dvě věci patří logicky dohromady. No a už jsme mali možnost absolvovat s novinkou pár prvých kilometrov. Pri pohľade zozadu vás oslovia veľké skupinové svetlá. Z opačného póla je zase dosť výrazný posun kriviek k súčasným, úspešným väčším modelom značky Hyundai. Stále tu dominuje jazyk Fluidic Sculpture. V interiéri sa presviečame, že bezpečnostné prvky z drahých limuzín sa postupne rozširujú aj do tejto kategórie vozidiel. Použité materiály a spôsob spracovania tiež boli donedávna vyhradené iba automobilom o triedu vyššie. Ale dnes sú motoristi náročnejší. V automobilovom stredoveku bolo aj rádio za príplatok. Dnes už niet modelu bez slotu na externý nosič zvuku. Základná interiérová línia z i30, motív roztiahnutých krídel, sa objavuje aj v tomto prostredí. Dvojfarebná kombinácia poťahov sedadiel dodáva interiéru život, len svetlé časti budú v zimnom období háklivejšie na údržbu. Ani vzadu sa dve osoby necítia stiesnene. Objem 326 litrov na batožinu je dobrý. Nová Fabia má o 4 litre viac. Manipulácia so zadnými operadlami je veľmi jednoduchá. Pod kapotou novinky sme využívali benzínovú 1.4 kombinovanú so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou. Motor vyvinuli v nemeckom Rüsselsheime prioritne pre nový model. Výkon 100 koní je na automobil týchto rozmerov a hmotnosti dobrým základom na dynamickú jazdu. V priemere sa však aj napriek tomu uspokojí s necelými 5,5 litrami benzínu na 100 kilometrov. Na minulú otázku ste mali napísať, že Renault Fluence vyrábajú v Turecku. Takže A bolo správne. Ceny dnes získavajú Roman Sejak, Zdenko Jendrál, Pavol Tonkovič, Jozef Rautner, Zuzana Eleková, Robert Kolár, Marcela Halajová a Klaudia Jánová. Za odpoveď na dnešnú otázku môžete získať 4 litre motorového oleja. Ročné predplatné časopisu Offroad 4x4. Darčekový šek na nákup garážovej brány. DVD prehrávač so stropným monitorom. Ročné predplatné magazínu Auto, Motor a Šport. Sadu autokozmetiky Almoral. Poukaz na nákup elektroniky, nábytku a hračiek v TPD. Alebo prenosnú navigáciu TomTom.
Napíšte nám, či je i20 najmenší model automobilky Hyundai. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. V roku 1899 založil Sir Charles Wakefield v Londýne firmu, ktorá začala vyvíjať mazivá špeciálne pre automobilové a letecké motory. Tu sa osvedčili prísady z ricínového, teda rastlinného oleja, preto vznikol aj názov Castrol. Firma si rýchlo vybudovala dobré meno nielen výrobkami, ale aj dovtedy netradičnými marketingovými aktivitami, napríklad sponzorstvom. A u nás sa už 20 rokov pripomína tradičným Castrol Cupom. Na vaše tradičné stretnutie ste priniesli dva veľmi zaujímavé automobilové modely. Je to smer, kde bude aj Castrol pomáhať? Tieto dve autá sú vlastne takým laboratóriom pre vývin motorových olejov pre bežného smrteľníka alebo obyčajné autá, ktoré sa pohybujú v bežnej premávke. Na jedno z nich v podstate je auto, ktoré používa ultra ľahké viskózne oleje, ktoré šetria palivo. Na opačnej strane pretekárske auto, ktoré v podstate testuje silu a pevnosť filmu, maziv a v podstate toto sa takisto potom použije do bežného oleja. A ako dlho trvá taký ten vývoj alebo prechod z vývoja do bežnej prevádzky? Vývoj trvá zhruba 5 rokov. V prvom rade samozrejme všetko beží v laboratóriách, potom prebiehajú prevádzkové skúšky na bežných cestách, potom je vyhodnotenie, potom je testovanie priamo vo výrobe, odsúhlasenie výrobcom a potom ide do bežného predaja. A ako vy osobne vidíte ďalší vývoj automobilového priemyslu? Je to ten smer, ktorý dáva XL-ko? Áno, určite je to vývoj, pretože ľudia nechcú platiť viacej za palivá a samozrejme chcú mať lacnejšiu údržbu a samozrejme pohonné hmoty. Stretnutie na Castrol Cupe majú už ustálený program a jednou jeho časťou je odovzdávanie pamätných pohárov verným klientom. Ďalšou tradičnou záležitosťou je sponzorský šek, tentokrát detskú nemocnicu v Banskej Bystrici. No a záver stretnutia vždy spestrí dobrá hudba a nálada. Tentokrát ju priniesol populárny Desmod a z vážených podnikateľov sa rýchlo stali odviazaní rockoví nadšenci. Nezabudnite na našu súťaž. Ak je i20 najmenší model automobilky Hyundai, napíšte do SMS-ky písmeno A. Keď nie je, napíšte B. O týždeň uvidíte nový Volkswagen Jetta. Opäť sa venujeme poisteniu vozidiel. A prevetrali sme novú Škodu Fabia. Dovidenia. Autosalón a vyladené garážové brány vám priniesol Lomax. Autosalón vám prináša povinné zmluvné poistenie od Unión poisťovne. www.union.sk Autosalón vám priniesli prémiové oleje MOL Dynamic od spoločnosti Slovnaft. Partneri relácie MOL PIR, TomTom, Almoral, TPD, internetový